Pozdravujem vás, priatelia. Ono je to verzia Sitnianskeho manifestu Slobody a zdravia. Je to dnes taká predpremiera. Zajtra ju doladíme do úplne finálnej podoby, potom ju aktivujeme na Sitne, symbolicky ako sitnianskí rytieri, sitnianskí bohatieri, ktorí tam spia kedysi z dávnej povesti, aby sa prebudili, keď to bude náš národ potrebovať, aby povstali a pomohli nám obhájiť si, uhájiť svoju slobodu, svoj život, ktorý sme si doteraz žili relatívne v pohode a v miery, aby sme tak mohli žiť ďalej. Takže je to sitnianský manifest slobody a zdravia. My, slobodní muži a ženy tejto zeme, sa hrdohlásime duchovnému odkazu našich slávnych, odvážnych a múdrych predkov. Sme jednotný národ, ktorého kultúra prežila mnohé formy vojen, útlaku a odolala skúškam času. S plnou vážnosťou sledujeme aktuálny vývoj nielen na Slovensku, na nepremyslené a neodborné príkazy a zákazy politikov, ktoré na nás dopadajú a zhoršujú naše životy. Naše práva doslova miznú pred očami a totalitná dominancia sa usiluje o prevzatie kontroly nad našimi životmi. Toto odmietame. Prestaňte nás zastrašovať globálnou hystériou. Požadujeme zrušenie slaboduchých obmedzení, smerujúcich poškodzovaniu našej slobody a zdravia. Tomuto vravíme rozhodné nie. Riešte skutočné problémy ľudí. Informujte pravdivo. Prestaňte rozdeľovať spoločnosť. Hospodárte zodpovedne s našimi daňami. Sila slobodnej vôle a viery človeka je večná. Dejiny slovenských povstaní vás varujú za predanci a moci páni, kam až môže viesť dlhodobá nespokojnosť. Obete našich predkov, ktorí pre budúce pokolenia vo víťazných bojoch za pravdu a slobodu prelievali svoju krv, sú nám vzorom. Svorne a pospolu sa hlásime k odkazom kniežaťa Pribinu, generácie Štúrovcov a generála Štefánika, ktorého prebijem sa, ako sa prebiť chcem, je stále rovnako aktuálny. Nech nám v duši znejú slova básne Morho, sama chalúbku. Pravda Bohmi vydaná, káže nám Slovanom, pána mať je neprávosť a väčšia je byť pánom. A človek nad človeka u nás nemá práva, sveté naše heslo je sloboda a sláva. Karpatský bohatier. Thank you.